rozpočet na budúci rok prešiel v parlamente až 79 hlasmi. Minister financií dokonca získal aj dvoch opozičných poslancov. HZDS je presvedčené, že jeho schválenie je výsledkom politických obchodov. Ivan Mikloš však tvrdí, že nejde o predvolebný rozpočet v populistickom zmysle. Najväčší rozruch počas rokovania o rozpočte síce spôsobili roztržky medzi Smerom a Ivanom Miklošom, no nakoniec ho podporil aj jeden Ficov poslanec. Koalícia mala ešte aj dnes ráno poslednú bojovú poradu a podľa opozície to vraj mohlo vyzerať aj takto. Si tak určite hovorili, že tak my keď ti toto podporíme, tak ty nám podporíš toto. My sa dohodneme v rámci klubu. Ale prosím vás, píšeme už rok 2005. Už nie v pohodlnom ministerskom kresle, ale po stojačky na balkóne sledoval hlasovanie aj Ľudovít Kaník, ktorého takto pobavila možno aj posunková reč, signály či nervózne ruky poslancov. A po tomto hlasovaní sa nešetrilo chválou na netradične kultúrne rokovanie. By som si dovolil vysloviť aj isté poďakovanie našej opozícii. Ak dnes niekto hovorí o kultúre v parlamente, tak šlapol vedľa. No pobavilo ma napríklad, že niektorí poslanci nazvali ten rozpočet príliš pravicový a niektorí tvrdili, že vôbec nie je pravicový. Myslím si, že aj toto svedčí o tom, že je taký akurátny. Na čele ministerstva financií stojí človek, ktorý spôsobuje tomuto štátu škody. A práve Robert Fico má ešte jeden dôvod na zlosť. Už tradičný rebel Bohumil Hanzel opäť hlasoval s koalíciou. Hlasuje sám v rozpore so svojím svedomím a vedomím. Trošku sa ekonomike rozumiem. Vykazuje to notnú dávku iracionality. Ja si myslím, ne. Nechcem hovoriť špatne o mojich kolegoch. Na už tradičnú bodku za novým rozpočtom si poslanci tentokrát museli počkať až do úplného konca rokovacieho dňa. Podľa našich informácií sa totiž politici obávali, že by sa potom v spravodajstve oveľa viac hovorilo o tom, kto koľko vypil, ako o schválenom rozpočte. Za prísne zavretými dverami sa teda zhruba teraz pripíja sektom a rieslingom. Alena Kujšová, Televízia Markíza.